Srdečne pozdravujem dneska z lesa. Som vonku a pre moje veľké potešenie sa nám vyjasnilo. Slnečko sa prepracovalo cez oblaky. A čo mi pred 2 dňami tak veľmi chýbalo, tak už aj včera sa trochu ukázalo, aj dneska. Tak sa veľmi teším a dokonca som musela vyzliť kabát, lebo mi je tak teplo. Ráno bolo mrazivo a teraz sa nám oteplilo, tak si to vychutnávam vonku. A rada by som upozornila ešte na 3. video, ktoré som už dokončila. Kto má záujem, môže sa pozrieť na live stream na tomto kanáli. Je to o slnečných bytostiach a o trošku tom aktuálnom dianí. A potom sú tam tie dve už spomínané videá alebo avizované o nových zákonitostiach, o nových zákonoch kozmických aj ľudských a potom o polárnych bytostiach a o tom, čo oni prinášajú pre súčasnú dobu. Kráčam teraz trošku hore kopcom, ale už je to. Slniečko mi svieti pomedzi stromy do tváre. Tak si to fakt vychutnávam. Každá bunka príjma tieto lúče a nabíja sa. A o 2 dní máme, či kedy tento týždeň máme aj slnovrat. Tak už sa budú dni malilinko predĺžovať a noci sa budú skracovať. A my pôjdeme trošku hore kopcom. Ako aj ja teraz kráčam hore kopcom. Tak asi toľko. Neviem, či ešte budem niečo zdieľať do Vianoc. Tak, teraz v plnej paráde do tváre slnko. Tak vám prajem už dneska nádherné, sviatočné, pokojné dni, tak ako si to sami želáte a spravíte, či už s tými starými programami, alebo na novej, vyššej vibrácii, do ktorej sa dostávame a na ktorej začíname viac a viac žiť, fungovať, tvoriť. Tak krásne sviatky.